Dobre. Takže, mali by ste vidieť zazelenú moju obrazovku. Dajte mi nejakú rýchlu reakciu, že ma jasne zreteľne počuť a že vidíte, čo mám na obrazovke. Fajn, super, ďakujem za reakciu. Dobre, takže dneska nás čaká ďalšia veľmi zaujímavá téma. My sme sa rozprávali o tom, ako napríklad typicky sťahovať dáta. Videl si dokonca minule, že ako nejaké dáta zapisovať. A teraz sa troška porozprávame zase na úrovni operačného systému, že ako ideálne pracovať s rozhraním typicky tzv. Desktopov pracovná plocha. Znie to veľmi triviálne, ale ja vás dneska naučím proste takú špeciálnu apku, ktorú keď budete používať, tak budete mať v úvodzovkách poriadok na pracovnej ploche a budete to mať plne pod svojou kontrolou. Poďte prosím na všetci na pracovnú plochu. Pracovná plocha je mimochodom aj o väčšine operačných systémov, či už to bude Windows, dokonca samozrejme všetky Linuxy, ak používate tie grafické používateľské rozhrania distribúcie, či typicky Ubuntu, Fedora, Mandriva, ale samozrejme Mac OS X. Ak sa potrebuješ mimochodom dostať veľmi rýchlo na pracovnú plochu, tak môžeš vo Windowse používať Windows a Dčko ako desktop. Takže môžete si vyskúšať Windows a desktop. To znamená, typicky mal by som otvorené, vymyslím si nejaké okno, nejaký priečinok. A je to potvárané strašne veľa, tak nie je nič jednoduchšie ako dať Windows a Dčko ako desktop. Toto je spôsob, vďaka ktorému veľmi rýchlo sa viete dostať na pracovnú plochu. Mimochodom strašne veľa ľudí si dokonca ide to, že v pravom dolnom rohu, ako máš v podstate notifikačnú oblasť, kde je dátum a čas, tak tu je taká malá plôžka, na ktorú keď klikneš, tak sa dostaneš rovnako na pracovnú plochu, po prípade vieš sprehľadniť práve tú vrstvu, v ktorej sa nachádza. Čiže keby som mal otvorený typicky nejaký priečinok, tak mi to je doslova sprehľadniť potom pracovnú plochu alebo rovno minimalizovať. Ale není to úplne použiteľsky prívetivé, preto ľuďom odporúčam poznať Windows a D, to znamená desktop, tak sa potrebuješ veľmi rýchlo dostať na pracovnú plochu. Takže keby sme simulovali klávesnicu práve v rámci Windowsu, je tu na logo Windows, Apple má samozrejme svoje príkazy ako Command a tam je jablčko, takže tu na je Windows a Dčko. Toto je spôsob, ako sa typicky dostať práve na tú pracovnú plochu, takže proste nič hrozného, takže je dobré vedieť, ako to spraviť. Dobre, takže toto by sme mali. No, ešte mi skúste veľmi rýchlosti napísať, či všetci tam máte Windowsy, alebo tam má niekto aj Mac, aby som vedel, že či to mám hore aj pre Mac, alebo nie. Takže... OK, dobre, takže aby sme sa vedeli zariadiť, to znamená, že kto má, dobre, väčšina vidím, že Windows, OK, dobre, no, každopádne, keby ste boli klasika na Macu, tak tam viete použiť buď Command F3, alebo ešte je tam FN F11, v závislosti od verzií, takže aby kto mal Mac, aby nebol ukrátený, takže Command F3, alebo teda FN, akože function a F3. Takže kto má jablčko, dobre. Takže tak. Dokonca sa dajú potom aj tie klávesové skratky popriradzovať. Teraz, ďalšia taká zaujímavá vec je, že na pracovnej ploche môžete mať samozrejme XY ikon. Inak veľa ľudí, keď má pracovnú plochu, tam má doslova stovku, keď nie doslova pomaly tisícku ikon, aj keď tisíc sa tam reálne nezmestí. O to pokoj, takže urobíme v úvodzovkách taký troška, že poriadok, to znamená, chcem, aby tam boli skutočne len tie položky a prvky, ktoré sú pre nás relevantné. Najprv by som začal niečím takým, že vždy je veľmi vhodné mať na pracovnej ploche tento počítač alebo this PC rovnako kôž, to isté aj Mac. Daj prosím ťa práve tlačidlo myši na pracovnú plochu na desktop a máš tam položku, ktorá sa volá prispôsobiť alebo po anglicky customize. Customizovať, prispôsobiť. To, čo väčšina z vás určite pozná, že viem si zmeniť pozadie. Dokonca ani keby som chcel zmeniť tapetu pozadie, vôbec nemusím ísť sem, ale keď máte nejaký obrázok a nadáte práve tlačidlo myši, je tam rovno nastaviť tapetu. Každopádne vidíte, že vo Windows sú také tie klasické obrázky alebo tapety, tie wallpapery, takýto možno ste mali predvolený, po prípade od výrobcu, alebo aj takýto. Takže máte možnosť si samozrejme zmeniť pekne a príjemné pozadie.
Mimochodom, na pozadí existuje strašne rôznych stránok, odkiaľ môžete tie wallpapery sťahovať, asi taký najznámejší klasický wallpapers. Takže keď si dáte typický Unsplash, môj obľúbený, Pixabay, alebo wallpapers.com, alebo SK, tak sa viete dostať rôznym wallpaperom. Odporúčam používať pre komerčné a nekomerčné účely Unsplash. Dával som ho vám teraz rovno do komentáru. V Unsplash totiž nájdete obrázky vo vysokom rozlíšení, proste 4K Ultra HD. To znamená, keď máte doma nielen typy monitorov alebo nejakých zariadení typu, že na notebooku máte ten klasický displej nejakých 1920x1080, tak keď máte nejaké 4K, nie je problém, na Unsplash nájdete vo vysokom rozlíšení obrázky, fotky, panoramatické snímky, a to pre komerčné a nekomerčné účely zdarma. Takže prvú úlohu, ktorú si môžete vyskúšať, je, poďte si stiahnuť nejaký obrázok a rovno nastavíme na pracovnú plochu niečo, čo je vám srdcu milé. Treba si uvedomiť, že nebudeme chcieť riešiť na výšku, ale na šírku, čiže landscape. Takže keby som chcel byť typicky na pláži, a viem, že pláž sa povie po anglicky beach, tak si môžete vybrať nejakú peknú pláž, budeme dneska na pláži. Jo. Vyberte si nejakú srdcu milú. Potom, keď to budete chcieť sťahovať, nie práve tlačidlo myši uložiť obrázok, ako, lebo by som stiahol tento náhľad, to je miniatúra. V pravom dolnom rohu je možnosť to rovno stiahnuť, alebo keď si ho otvoríš, tak je tu tiež download free. A dokonca sa dá stiahnuť nielen v originále, veľmi veľkosti, lebo vidíme tu je 4K. To znamená 4621x3072 pixelov, čiže width a height. No, ale keď sa pozrieš, máš možnosť, keby to bolo zbytočne moc veľké, stiahnuť to typické pre tie bežné rozlíšenia. Takže ja by som stal schválne teraz 4K. Stiahnem si ho. Takže všimnite si, obrovský obrázok s fajnovými detailami. Normálne sa môžem pozrieť na tú penu. Takže úplne fantastické, jak CSI Miami. Tuto zistím, že je tuto vzadu nejaký človek. Všimnite si, a tam sú aj reálne ľudia. A že doslova tak CSI Miami, že nejakí traja ľudia tam išli na pláž. Tu ešte asi niekto ďalší. Takže to je taká krása, že pozrite si, normálne neviete, že tam niečo je, a teraz zistíte, že aha, tu niekto bol. Tu bol Karo, alebo Monika. Takže keby som chcel nastaviť na pracovnú plochu takýto pekný práve wallpaper, najrýchlejší spôsob na svete, práve tlačidlo myši, a tam máte rovno možnosť automaticky to nastaviť ako pozadie pracovnej plochy a budete mať peknú pláž. Samozrejme, môžem to robiť aj tým old schoolom, to znamená, že idem, ukážem to ešte raz, cez prispôsobiť, cez práve tlačidlo myši, alebo customize po anglicky, priamo v rámci pozadia, a tu si vyberiem práve ten obrázok. Jo, takže si ho nájdem. Vidíte, že Windows podporuje všetky typy formátov, JPEG, BMPčko, PNGčko, TIFFy, takže všetko možné, čo si viete predstaviť. No, ja vám ale chcem hlavne ukázať inú vec, a to, že máte možnosť samozrejme zmeniť použiteľské rozhranie, že komu nevyhovuje tá modrá, alebo tzv. Svetla, máte možnosť používať tmavý alebo naopak svetý motív. To znamená, mám tu rôzne obrazovky, takže komu nevyhovuje modrá, môžete zelenú, proste môžete to použiteľské rozhranie upraviť, že úplne podľa seba to, čo človeku vyhovuje. Ja by som chcel, aby ste klikli na položku motívy. Motívy. Motív si vieš predstaviť ako nejaký profil, kde máš nastavenú tapetu alebo pozadie, farby, zvuky, ale aj kurzor myši. Niektorí ľudia si dokonca nejdu biele, ale používajú typicky invertovanú farbu, to znamená, využívajú napríklad čiernu. A keď sa chcete pobaviť, tak sú tam aj dinosaury. Takže tu môžete nájsť okrem takých, že rôznych systémových, akože čierna, čo sa reálne používa, aj gamery, aj programátori, tak možno ste vidieť také, že dinosaury. Tak si tam viete pozrieť teoreticky. No, ja vám chcem ale ukázať, že v tých motívoch po pravej strane by ste mali nájsť položku, ktorá sa volá nastavenie ikón pracovnej plochy. Takže nastavenie ikón pracovnej plochy. Toto chcem, aby ste si všetci teraz otvorili. Takže chcem, aby ste mali otvorené toto okno. Takže si to nájdete. No a keď má kolega Mac OS X,
tak tam máte možnosť tiež si personalizovať tie ikonky bez problémov, akorát treba ísť cez settings alebo teda vlastnosti pre použiteľské rozhranie. Takže asi najrozumnejšie je urobiť to tak, že opäť zoberete nejaký obrážček, si ho nakopírujete a opäť cez vlastnosti môžete nastaviť potom v rámci tej plochy akýkoľvek obrážček. Takže tiež to nie je až také ťažké. Čo vám chcem vysvetliť, strašne veľa ľudí na pracovnej ploche miesto skutočnej ikony počítač robia to, že nájdu si tento počítač a takto to ťahajú. To znamená, keby som si našiel, že tento počítač, tak veľa ľudí robí toto, že to ťaha na pracovnú plochu. A je rozdiel totiž v ikonkách. Toto je skutočná aplikácia, tento počítač, a keď tam máte takúto šípku, to je len odkaz. A my nechceme mať na pracovnej ploche odkaz ani na kôš, ani na tento počítač, ale chceme tam mať skutočne ikonu pravý počítač alebo TIS PC. Takže doma na pracovnej ploche, prosím vás, túto ikonku, tu si rovno zmášte, dajte to preč. A ideálne, aby ste tam mali počítač, kôš a dotam chce mať aj svoj priečinok pre používateľa. To znamená, podľa toho, ako sa u vás volá ten user, u mňa je to teraz administrátor, lebo som na firemnom notebooku, u vás tam bude možno vaše krstné meno, alebo meno toho počítača, že tam je Asus, alebo je tam Windows, alebo je tam student, alebo čokoľvek iné. Takže odporúčam potom aj súbory práve používateľa. Dokonca, komu nevyhovuje táto ikonka, tak si môžeš zmeniť svoju vlastnú, keď chceš byť cool. Takže tento počítač nemusí mať tú klasickú ortodoxnú ikonku takéhoto počítača, alebo tzv. All-in-one. Bez problémov si to vieš upraviť. Každopádne chcem, aby ste vedeli, že je rozdiel medzi zástupcom práve na nejakú aplikáciu a reálne tou aplikáciou. Pretože keby sme si to porovnali a pozreli, že v čom je rozdiel a že prečo je to také celkom zaujímavé a dôležité vedieť, vyskúšaj, čo sa stane, ak dáš práve tlačidlo myši vlastnosti na tento počítač a rovnako, čo sa stane, ak to urobíš na zástupcu. Zástupca ti akorát povie, že tu je odkaz, čo nás moc neteší. Takže vyskúšaj práve tlačidlo myši a vlastnosti alebo doma rad klávesové skratky Alt-Enter. Tým, že tam budeš mať počítač, tak sa dostaneš k vlastnostiam operačného systému. Takže vidíš typicky práve, ako sa volá môj počítač, aký tam mám procesor, rámku, kód produktu. Takže vidíme tu súhrné informácie. Takže kto tam mimochodom vidí takéto staršie okno, Microsoft sa teraz snaží všetkými spôsobmi nahradovať ten starý ovládací panel za tento nový. Lebo vo Windowse nájdete takzvaný klasický ovládací panel, to je tento, ten už je tu proste cez 20 rokov, ale snaží sa nahradiť tento starší práve týmto novším, ktorý tu vidíme. Nech môžete si ich schválne porovnať a otvoriť, aby ste vedeli, o čom hovorím. Keď klikneš na ponuku Start, napíš slovo Control. Vôbec Control alebo Control-exe je ten program, ktorý ti otvára to štandardné, ten štandardný bežný ovládací panel, ktorý tu už máme x rokov. Akurát možno sa ti to zobraziť takto v kategóriách. Ja preferujem vždy veľké ikony. Takže ešte raz klikneš na ponuku Start. Hovorím Start. No a napíšeš Control. Hej. Takže Control-exe. A tu máš, že Ctrl-Exe spustiť príkaz. Jo, a máš to. Alebo, kto chce, môže normálne napísať napevno, keď používa slovenský jazyk, že ovládací panel. Takže napíšeš ovládací panel. Jo, ovládací panel. Toto je ten spôsob, ktorý funguje proste už veľa, veľa rokov a Microsoft sa ho snaží nahradiť tým, že vedľa dátumu a času a klikneš tu na všetky voľby, to znamená takzvaná oblasť, kde mám oznámenia. Tu na je položka všetky nastavenia, takže takto sa k tomu viete dostať. Yep. Možno ešte taký protip, ktorý je fajn vedieť, že teda pokiaľ budete používať ten ovládací panel, tak samozrejme Microsoft sa snaží teda skutočne akože už nahradiť novým, ale vždycky teda máte skutočne možnosť cez Control X sa k tomu dopracovať. Dobre. Takže možno rýchla otázka do pléna, či sa vám podarilo dať pravú ikonku tento počítač na pracovnú plochu.
Skúste dať nejakú reakciu, aby som videl, či sa vám to podarilo, tí, kto majú Windows. Či tam máte skutočne ikonku tento počítač. Takže tohto zástupcu si môžete dať samozrejme preč. Áno, toho tam určite teraz nechceme. Lebo vidíte, že to je taký len proste odkaz a nič, čo by nám v úvodzovkách potešilo život. Ďalšia vecička, ktorú vás chcem naučiť, že menej niekedy viac. V skratke veľa programátorov, analytikov, dizajnérov a ľudí, ktorí pracujú v rôznych oblastiach IT, využívajú tzv. Princíp KISS. Keep it simple. Keep it simple a nechaj to sproste jednoduché o tom, že miesto toho, aby si na pracovnej ploche mal strašne veľa rôznych ikôn a aplikácií a skopírované súbory, tak je dobré si urobiť poriadok. Poriadok znamená, že nechať si tam len tie veci, ktoré reálne potrebuješ. To znamená, keď na pracovnej ploche máš ikonku Google Chrome a rovnako ju máš tu na v tomto paneli úloh, otázka na čo? Presne zbytočne. Keď na pracovnej ploche máš veľa tých istých aplikácií, ikon, to isté ako na paneli úloh, tak to optimalizuj. Nechaj si tam len tie, ktoré skutočne potrebuješ. Zároveň platí, že keď na pracovnej ploche máš veľké súbory, to znamená typicky videá, veľa ľudí tam má napríklad normálne videosúbory, filmy, seriály, alebo normálne celé inštalátory k videohrám, tak prvá vec, ktorá sa načíta v operačnom systéme, okrem jadra operačného systému, a keď sa ti spúšťa Windows, je pracovná plocha, ktorá sa musí inicializovať, takže desktop OK, alebo teda desktop exe, a práve preto je dobré ju mať samozrejme nezaťaženú nejakými veľkými súbormi, lebo potom zbytočne ti dlho trvá, kým sa ti načíta Windows, alebo to isté aj na Macu. Nemávaj na pracovnej ploche strašne veľa rôznych veľkostí a súborov pochybných veľkých veľkostí. Ja vás chcem naučiť použiť program Desktop OK. Ten slúži na to, že ja si môžem upratať pracovnú plochu a môžem povedať, že kde majú tie pracovné ikonky alebo ikonky, ktoré používam byť. Dokonca si vie zapamätať je ich pozíciu. Takže otvor si internetový prehliadač a otvorte si v rámci Google vyhľadávania a napíšte tam Desktop OK. Desktop OK som vybral preto, že poprvé je to zadarmo a môžete ho používať aj na komerčné a nekomerčné účely zdarma a dokonca má aj slovenský jazyk, ako mi badila angličtina. Takže napíš Desktop OK, akože pracovná plocha OK. Vyberiem práve tento software OK, to je ich oficiálny web. Tá web stránka vyzerá troška žalostnejšie, ale nevadí. Všimnite si, že tu je položka rovno, že download, že stiahni, má to len 462 kB, takže skutočne nič strašné pre operačný systém nenáročné a vidíš tu rovno zip súbor, to znamená rozbalíš a ideš, ale ja ti odporúčam používať tieto inštalátory. Ak máš 64-bitový operačný systém, tak tu je desktop OK installer, takže si ho vieš rovno samozrejme stiahnuť, takže stiahnite si ideálne túto 64-bitovú verziu, tento zip, tento desktop OK installer, yep. Keď máte 64-bitový Windows. Takže toto je vhodné používať, takže odporúčam si ho stiahnuť do počítača a môžete si ho potom rozbaliť. Dobre. Takže stiahnite si to, prosím vás, aby sme sa s tým naučili pracovať. No a kolega, ktorý má Mac, dá sa samozrejme používať aj pre Mac niekoľko aplikácií, inak celkom hodne je samozrejme platených. Takže keby ste hľadali nejakú alternatívu, tak je dobre sa pozrieť typicky napríklad Bitcanon, ak si spomínam, tí majú na to produkt, takže keby ste chceli, alebo rozmýšľam, Bože, vždycky zapomínam na ten názov, volá sa to Dox niečo. Ja aj Desktop Restore, ten viete rovnako používať, len rozmýšľam, že či je tiež pre, či je neplatený. Bojím sa, že není. Alebo aj e-collection,
Ale ten bude tiež tuším platený, sa mi zdá. Takže, čo si spomínam, tak keď si dáte e-collections, tak oni majú nástroje Fences, ktorý som používal, ale ten je samozrejme len pre Windows, takže iCollection je nástroj, ako si to zorganizovať. Len ten je, pokiaľ viem, platený. Takže tu nás si dajte, napíšte e-collections. No a tiež viete používať organizáciu na Macu. Pozrieme, že akoľko to majú. No, $19. Viete, používateľa Macu budú musieť platiť. Ale je to jedna z možností. Takže aj pre Mac sú. Dobre. Takže otázka do pléna, či sa vám podarilo ten desktopovke stiahnuť. Skúsiť dať nejakú reakciu. Či to máte niekde v počítači. Samozrejme, keď stiahujete nejaké súbory, tak väčšinou sa to stiahuje do stiahnutého alebo download prevzaté. Ja už to mám nastavené na pracovnú plochu. Dobre. Takže jediné, čo urobíte, že to rozbalíme, len si musíte samozrejme dávať pozor na to, že štandardne, keď to otvorím, vidíte, že nie je to v priečinku. Keď to budete rozbalovať, keď máte Winrar, tak to ideálne rozbaliť do priečinka. Lebo keďže tam súbory, tak by som zase mal na pracovnej ploche milión ikon. Takže odporúčam to rozbaliť do nejakého priečinka. A vidíme tu rovno inštalátor. Inštalátor je v podstate veľmi jednoduchý, akurát som si stiahol arabskú verziu, že by som mal také šťastie. Že by som si stiahol... Bože, dneska mám šťastný deň. Každopádne, keď si budete stiahovať desktop OK, dávajte pozor samozrejme, ktorý jazyk ste vybrali, aby sa nestalo to, jak mne teraz, že som vybral ten arabský. Takže vždycky dávajte pozor na ten jazyk. Ono sa dá sa mimochodom zmeniť, už keď sme pri tom. Takže tu na v tomto instaleri vidíš, že je Persian. Takže dáš tu na check. Takže kto tam má perštinu, arabštinu, tak si to zmeníte tu na český, alebo keď to pozriete, tak je tu aj dokonca slovenský. Dobre. Keď chcete, aby tá inštalácia bola prenosná, tak neinštalujte to do práve priečinka, kde máte svoje používateľské konto, to znamená administrátor, alebo student, alebo meno vaše, ale dajte portable installation. Áno, keď to chcete mať hocikde, použitený za hociaký okolnosti, že to len nakopíruješ. Zatiaľ si môžete na pracovnej ploche spraviť desktop, shortcut, to znamená, chceme na pracovnej ploche mať zatiaľ ikonku, tu potom odstránime. Odporúčam to nainštalovať pre všetkých používateľov, všimnite si, stále sa mi tam dáva tá perština, lebo keď dáte nainštalovať pre všetkých používateľov, vidíte, je tam zmena, je tam C, program files, desktop OK. Takže odporúčam si to nainštalovať pre všetkých používateľov, pretože ten program znamená, môžu používať všetky tie vaše účty v počítači, nielen to vaše. No a samozrejme inštalujte to ako administrátor, ak máte administratorské práva. Kto chce, môže dať aj ikonku do štart ponuky, toto je štart ponuka, ja mám takú klasickú, alebo takúto Aero, ktorú máte možno vy. Takže dajte install a rovno sa vám to nainštaluje. Takže nainštalujte to, vážený. A počkáme sa, tým, že to nainštalujete, bude to vyzerať takto. Takto už vyzerá reálne spustený program. Takže nainštalujte si prosím vás desktop OK. Pozor na tú perštinu. Bolo by človeka troška popliesť, čo už. No a keby sa vám náhodou stalo, že ten program otvoríte a zase je v nejakom divnom jazyku, tak v ľavom dolnom rohu sa dá meniť jazyk. Takže kto tam nechce perštinu, bude tam mať slovenčinu, angličtinu, češtinu, takže nie je problém, si tu vyberete. Dokonca vidíte, na koľko percent je to preložené, takže všimnite si slovenský na 61%, nie je to 100%, češi majú 79%. Ale ten nástroj je tak jednoduchý, že proste ani by to vôbec preložené byť nemuselo. No dobre. Takže otázka do pléna, že či sa vám podarilo ten program nainštalovať a či ho máte spustený. Opäť dajte nejakú rýchlu reakciu. Parada. Dobre. Začneme rovno experimentovať.
Prvé, čo urobíš, dáš len uložiť, nič viac. Klikni na tú disketku uložiť, alebo po anglicky save. Uložiť urobí to, že vytvorí uloženie stavu rozmiestnenia ikón a on ti dokonca ukáže, aké máš rozlíšenie a kedy to bolo uložené. Dneska máme 4.12.11.27 a komu by samozrejme nevyhovalo tento názov, tak máte možnosť urobiť to, že vedľa vymazať je také, že AB. To znamená, môžeš to nazvať, že moje rozloženie zatiaľ. Moje základné rozloženie alebo základné rozloženie. Tak. Rozloženie. Enter. Takže tuná, keď klikneš na to AB, urobíš rename. Dá sa to aj dvojklikom, ale väčšina ľudí nestihne urobiť dobre ten dvojklik a potom si to tam vygenerujú. Takže pokiaľ môžete, použiť toto AB, aby ste to rovno pekne pomenovali. A teraz, čo sa stalo? Schválne na pracovnej ploche si hoci ako poposúvajte ikony. Hej, poposúvajte si ikony, to znamená typicky sa vám niečo rozbije, lebo sa pripojíte na monitor, na nejaký projektor alebo na nejaké externé zariadenie. Čo je super na tom, že keď otvoríš desktop OK, klikneš dvakrát len na to tvoje rozloženie alebo dáš obnoviť a je to upratané. Čiže vy ste teraz uložili rozmiestnenie tých ikon pre toto vaše rozlíšenie, takže je to fajnové. Takže všimnite si, stačí keď dám obnoviť a je upratané. Dokonca si takto gameri a rovnako aj programátori vytvárajú svoje vlastné rozloženia ikon pre hry, pre programovanie, rovnako aj dizajnéri, manažéri, auditori. Takže skúste si ešte raz poprehadzovať hocikde ikonky, dajme tomu, že ráno príde, všetko je poprehadzované, prišiel na návštevu malý bratranec alebo malá sestranica, dáš obnoviť a je to. Je to obnovené. Dokonca je tam aj funkcia rozhádzať ikony, že si si istý, keď chceš niekomu urobiť v úvodzovkách pekný deň. Takže vyskúšaj rozhádzať náhodne, keď chceš niekomu trošku robiť zlobu, ale keď dáš obnoviť, všimni, čo sa deje. On ti mimochodom uložil aj to rozhádzanie, takže pozor, treba nekliknúť potom na to, čo si rozhádzal, ale na to moje základné rozloženie a všetko je opravené. Takže odporúčam vyskúšať si aj to vaše rozhádzanie na náhodným spôsobom. Takže dám rozhádzať, si istý, OK, a potom kliknem na to moje základné rozloženie. Čiže typicky to vyzerá v praxi tak, že napríklad teraz som vo firme, mám tu notebook, na tom notebooku je nejaké rozlíšenie, môžem si uložiť rozmiestnenie. Ak sa pripojím na monitor, čo mám doma v práci, uložím si rozmiestnenie, čiže reálne mám možno nejaké 2-3 rozmiestnenia a nemusím pokaždé sa tu hrať s ikonami a proste vyzerá to hrozne niekedy, aj keď by ste išli že školy alebo prezentovať a teraz pozerajú, že ježišmarja, koľko tam má veľa ikon, má to porozhadzované, má tam neporiadok a má tam fotky a má tam hlúposti, takže asi tak. Takže podarilo sa vám urobiť aj rozhádzanie, aj obnovenie? Napíšte, dajte reakciu. Super, paradička. Ten nástroj to dokáže samozrejme podstatne viacej. To znamená, odporúčam kliknúť na položku nástroje. A čo si môžete vyskúšať je, že máte tam obľúbený nástroj, že získať farbu pixelov. Je to úplne predposledné. Dajte získať farbu pixelov. A ono to funguje tak, že keď chcete vedieť typicky na obrázku, že aký je pixel, to znamená, aká je tam farba, tak miesto Photoshopu alebo skicáru a nejakých tých našich kvapkadiel môžem rovno použiť tento nástroj. Ono ti to potom urobí to, že otvorí pekne poznámkový blok alebo Notepad++, ak máš nainštalovaný a ukáže ti rovno práve farebné zložky. To znamená 16-kovej, to znamená, keď použiš RGB model, keď si web vývojár grafík, alebo red, green, blue, hue, saturation, value, alebo brightness. Takže rovno vidíš, že si nakopíroval, aká farba je nad nejakým konkrétnym pixelom. Pixel je jeden obrazový bod. Takže vyskúšaj nástroje, dám si rovno získať farbu pixelov a takto viem rýchlo zistiť, že čo má presne na pixel, presne akú farbu. Takže môžem takto putovať po pracovnej ploche, vidím, že to pekne sa s tým pracuje a vybrať si a zistiť, čo bude mať typicky akú farbu. Tak. Napríklad toto zrnko piesku. Fajn.
Ďalšia vec, ktorú tam máte, je switch user, ale tu prosím vás nedávajte. Switch user robí to, že vás odhlási a viete sa dostať do iného usera. Máme tam kalendár, čo je obdoba toho Windowsackého kalendáru, ale rovno vidíte v princípe pekne viac mesiacov a vidíte, koľko je dnes a viete si povedať, že čo je dneska za deň. Takže dá sa s tým možno o niečo lepšie pracovať. Takže kalendárik. V nástrojoch nájdete ešte veľmi užitočnú vec a to, že môžete dokonca robiť to, že tu na je screenshot. Čiže tento nástroj mi dokonca umožňuje robiť screenshoty, to znamená tie print screeny, ak sme mali. Takže dokonca aj toto dokáže, ale ja by som hlavne chcel, aby si si vyskúšal položku možnosti. V možnostiach totiž zistíš, že je nastavené automatické ukladanie na každú hodinu. Takže ty vieš ten nástroj nakonfigurovať, aby keď si si napríklad, vymyslím si dneska, uložil to rozmiestnenie ikon, tak aby napríklad, ja neviem, každú hodinu to uchovalo, uložilo, kontrolovalo. Takže vieš tu nastaviť automatické ukladanie. Koho to samozrejme hnevá, vie to bez problémov vypnúť a nemusí to vôbec používať. Čiže vidíme, nie je tu zaškrtnuté použiť túto funkciu. Znamená, všimni si je tu autosave. Ty tu môžeš mať totiž vlastné uloženia, čo odporúčam, a potom aj autosave. Takže za normálnych okolností, ak nie je zaškrtnutá položka v automatickom ukladaní, použiť tú funkciu, tak ti nebude robiť priebežné ukladanie a automatické saveovanie. To je v hre, že máš automatický save, tak sprav si automatický save aj na rozmiestnenie ikon, odporúčam to. A k tomu pridaj napríklad uchovať posledných 4, po prípade 8. Koho otravuje, že to je každú hodinu, kľudne si daj raz za deň, po prípade pri vypnutí alebo pri zapnutí, ak ty chceš. Lepšie mimochodom to robiť potom pri vypnutí ako pri spustení. Lebo pri spustení si ešte najrýchlejšie zapnúť počítač a pri vypnutí to možno až tak netrápi. Okrem automatického ukladania si pozri, že automatické usporiadanie plochy. Ty vieš dokonca nastaviť, že ako náhle sa napnem na projektor, tak chcem, aby sa mi obnovili tie ikony. Takže vidíš, že tam zakázať, keď obnovíte rozmiestnenie, takže tu nám máš obnoviť pri štarte, čiže kedykoľvek zapneš operačný systém, tak máš možnosť automaticky urobiť hneď, že sa to obnoví. Bez toho by som to robil manuálne. Takže odporúčam v tých možnostiach si to práve nastaviť a dokonca aj pre rôznych používateľov. Takže typicky, keď používate 2-3 účty, jeden ako administrátor, druhý ako hráč, tretí používa vaša nejaká rodina, brat, sestra, alebo pes, alebo hoci kde na tom počítači, tak môžem urobiť všetko preto, aby všetci mali možnosť použiť práve to rozmiestnenie, keďže sme to nainštalovali pre všetkých, takže nič hrozného. Dobre, takže otázka je, že či sa vám to úspešne podarilo a ešte si to nastavili, takže opäť skúste nejakú rýchlu spätnú väzbu, nejakú reakciu. Samozrejme na Macu tam sú skôr tie platené aplikácie, takže som rád, budete hneď o niečo produktívnejší. No a posledná vec, ktorú vám chcem dneska ukázať, čo by ste si mali odniesť do života, skôr či neskôr v živote budete prezentovať. Budete tvoriť práve prezentácie, preto vám odporúčam osvojiť si ešte dve klávesové skratky. Typicky, keď otvoríš PowerPoint, alebo Prezi, alebo proste, ja neviem, Keynote na Macu, väčšina prezentačného softvéru nemá v úvodzovkách niekedy úplne najlepšie navrhnuté spúšťanie, čiže s výnimkám, ako Prezi. Keby som otvoril PowerPoint a keď ho máte na počítači a môžete si ho otvoriť, tak si ho otvorte. Kto nemá, tak sa pozerá, alebo si zapne z LibreOffice, tam je tiež nástroj na prezentáciu. Microsoft to funguje tak, že v PowerPointe v pravom dolnom rohu je zoom, to znamená približenie obrazovky, oddaľovanie, a táto malá ikonka, ktorú tu neskoro vidíte, že prezentácia, čo je z hľadiska použiteľského rozhrania neúplne šťastne nastavené, preto chcem, aby si si odniesol kláves F5. F5 znamená, že spustí prezentáciu v PowerPointe, a ešte lepšie ako F5 je Shift F5. To odporúčam ešte o mnoho viacej. Shift F5 to znamená, že spustí tú prezentáciu od toho slajdu, to znamená na tom snímku, ktorom chcem, aby sa to od neho spustilo. Takže
Miesto toho, aby som tu na klikol na nejaký pravidelný roh a tu na klikám priamo na prezentačný režim, tak je dobre sa vmetať F5 alebo Shift F5. Lebo áno, mohol by som kliknúť tu na položku prezentácia a tiež je tu od začiatku, ale je to také neúplne použiteľsky prívetivé, že klikať na nejaké ďalšie, troška vzdialenejšie menu. Takže F5 znamená od začiatku, dokonca keď na to ukážete myškou, vidím tooltip, a od aktuálnej snímky je práve Shift F5. Ako zem, to je hlavne preto, že niektorí ľudia si z toho robia srandu, že niekto má tri vysoké školy a nevie zapnúť projektor a potom prezentáciu, ale hlavne predstavte si, že počas prezentácie sa vám tá prezentácia vypne alebo máte problém s projektorom a teraz dáte F5, aby ste spustili prezentáciu a potom všetko prechádzate tie slajdy manuálne. Takže miesto manuálneho prechádzania slajdov, lebo tie slajdy už tí ľudia videli, tak je dobre vedieť Shift F5 alebo jednoducho od aktuálnej snímky. Nič hrozné. Takže je dobre to poznať, aby ste boli schopní potom pustiť ten prezentačný režim. No a vo Windowse je ešte dobre poznať, vyskúšaj si Windows AP. Windows AP je asi najzákladnejšia klávesová skratka, keď budete chcieť premietať, pripojiť sa na rôzne externé zariadenia. Môžem si všimnúť, že tam mám 4 základné režimy, keď nerátam pripojenie k bezdrôtovej obrazovke. Áno, iba obrazovka počítača, videli by ste teraz samozrejme len moju obrazovku, aj aby som vedľa nevidel v externom monitore, čo tam mám, bol by vypnutý. Duplikovať, čo znamená, bude mať na obidvoch obrazovkách, na obidvoch displejoch, monitoroch presne to isté. Rozšíriť znamená, že okrem tejto plochy mi tu pokračovanie ide doprava, ďalšia. A môžem urobiť aj opak, to znamená, na svojom počítači to vypnem a bude len druhá obrazovka. To sa niekedy robí pri prezentovaní, ale najčastejší typ premietacieho režimu je reálne rozšíriť alebo extended. Pretože vy chcete, či už pri prezentovaní, alebo aj priamo, keď pracujete na viacerých zariadeniach, rozšíriť svoju pracovnú plochu. Alebo potom iba obrazovka počítača. Takže Windows P, alebo presentation režim, premietací režim, je to dobré vedieť. Takže jak spustiť nielen PowerPoint, ale nastaviť si typicky aj externé zariadenie. To znamená, napojím sa na projektor a veľa si myslí, že drag and drop, že zapojím a ide. No Murphyho zákony fungujú a nevíš, keď to stane. Takže odneste si prosím vás Win plus P a odneste si prosím vás rovnako práve F5 a Shift F5 s týmto desktop OK. Keď budete prezentovať, aby ste tam nemali, jak sa hovorí, neporiadok na pracovnej ploche. Alebo ako hovoria niektorí Slováci, bordel. Dobre. Takže toto by sme mali. Takže máte mimochodom nainštalovaný PowerPoint? Máte ho na počítači? Kľudne napíšte do chatu, že či ho máte. Takže máte, výborne, tak si to môžete samozrejme rovno vyskúšať. No, a ešte ma napadlo, že keď som hovoril o Windows P, tak na Macu treba používať buď F1 alebo F2. Každopádne, keby sme dali Macovskú klávesnicu, dáme, že Mac OS X keyboard, ako by to vyzeralo na Macu. Na Macu je samozrejme podobná vec. To znamená, keby som zobral takúto peknú Magic Keyboard z Alzy, tak, no, moc to tam není vidieť, že to obrázky hrozné. Skúsim vybrať nejakú lepšej kvalite, napríklad tu nám vyzerá, že by to mohlo byť tak. Takže Mac Word. Áno, súhlasím s Diablom. Takže všimnite si, keby som potreboval to robiť na Macu, že kolega potrebuje urobiť ten prezentačný režim, tak tu máte položku Options, ľavý dolný roh, to znamená dám si Options, obdoba niečo ako v podstate máte klasický Alt v podstate, s tým, že v rámci volieb vyberiete, typicky je to buď F1 alebo F2. Samozrejme, treba sa dať pozor, či F1, F2 vidíte, môžeme zapínať samozrejme jas, kontrast, takže preto Options. Alebo teda options voľba. Takže toto je spôsob, ktorý môžete použiť, ak potrebujete na Macu poriešiť samozrejme tento prezentačný režim. Hej, to je tiež dobre vedieť.
Není nič horšie, keď nemáš drahý počítač, máš mega, nevieš zapnúť prezentačný režim, tiež to nevyzerá úplne zrovna moc profesionálne, takže rovnako, aby ste to vedeli spraviť na Macu, je to fajn, tam je to option F1, po prípade F2. Dobre, takže naučili ste sa používať desktop OK, naučili ste sa nastaviť ikonky na pracovnej ploche s wallpaperom a rovnako sme si ukázali prezentačný režim aj v PowerPointe spolu s premietacím režimom, takže prezentačný v PowerPointe a vo Windowse premietací režim. Takže verím, že ste si niečo odniesli, že vás to obohatilo. No a budúci týždeň budeme pokračovať.